počasie luxusné dnes môžem nazvať, lebo minulý rok sme mali snehové búrky a 3 stupne, takže počasie bolo diametrálne odlišné, ale dobre počasie zabezpečilo aj tú hojnú účasť, lebo už aktuálne máme potvrdených 391 štartujúcich, čo je náš rekord. Pretek hodnotím celkom pozitívne, vidno, že sa zaradil do vyššej kategórie, že je to C2. Prišlo na moje prekvapenie dosť veľa zahraničných aj dosť výkonných pretekárov. Dusty today and it's hot, so very hard race, very good competitors and great course. Zase mne duže spodobalo s tým, že duže švedky sná, duže bezpečne, možno tak skazať, ale duže málo technických elementov, takých, dopustím, jak na Kubka Svietu.